Vyzerá to tak, že pomaly môžeme začať, tak kým sa nám tu detičky pomaly nachystajú, tak ja vám o ženskej speváckej skupine a detskej folklórnej skupine Svinianka z obce Svinia poviem, že súbor bol po takmer 20 rokoch znovu založený pri príležitosti 750. výročia obce Svinia. Dnes tento súbor tvorí 11 žien a ich 6 dcér. Vo vyše storočných autentických krojoch nám ženy zaspievajú tradičné svinianske ľudové piesne a na akordeóne bude sprevádzať magisterka Zuzana Mazíková. No a ešte predtým tu budeme mať detičky z základnej školy z obce Svinian, z folklórneho krúžku Klasok, z Centra voľného času Klasok, pod vedením magisterky Mariany Karabinašovej. Zatancujú nám šarisku polku a staršie dievčatá aj karičku Vylecela prepelička. Takže máme tu malé speváčky, ktoré sú už nažavené, aby vám mohli predstaviť svoje umenie spevácke, tak ich trošku povzbudite potleskom, aby sa osmelili. Yeah.
Thank you.
Sledovali ste vystúpenie ženskej speváckej skupiny a detského folklórneho súboru Svinianka z obce Svinia. Predstavili sa nám aj tí najmenší, aj mamičky, deti spievajú spolu a prináša im to radosť, tak verme, že im obnovená tradícia v obci vydrží a opäť ich budeme niekedy vidieť na festivalových pódiach, či už tu v meste Prešov, alebo aj inde na okolí.